Ej! Nepadla dneska Red Fox. Dobre, a musíš neflexiť, áno. I don't know where CZSK. Jakub. Ja som CZSK, náš kamarát, tak reálne to lívol. My sme boli na jeho private serveri, Matejko Slovakia tam nebol. A ja som otvoril Mythical Egg a zrazu Red Fox. A ešte mám jeden. Vy ste ma nepozvali. Dobre, ľudia. Ale tak sorry. No dobre. Reálne ani ty nás niekedy nepozývaš. Ja vás pozývam vždycky, keď natáčam video. Ľudia, keď počúvate ako názvu videu a máme taký divný hlas, no tak my reality neznieme. To je ten mikrofón. Neviem prečo. A mne trošku buguje internet. Nie, ale zvuk nefunguje, my znieme tak trochu divne. Takže ľudia, mne do toho buguje internet. Ľudia, takže keď nám to minule nevyšlo, to súťaž, čo sme robili, nemyslím tu o Ember Lily, ale myslím tento obrovský Sugar Apple a za pepper, za takýto pepper. A ešte tak Ghost Dragon Pepper. Áno, Dragon Pepperky sú rozdaté, tie som ja rozdával. No, a ja mimo videa. No. Ja som rozdával celkom dosť, takže... A my... No ľudia, chceli by sme v tomto videu urobiť, že keď sa vám stalo, napíšte do komentárov, keď sa vám stalo, že prišiel nejaký noob, ktorý vás žiadal o fruit. No tak, čo ste urobili? Povedzte nám do komentárov, buď ste ho dali, alebo ste mu povedali, nech vypadne. Ja napríklad tie fruity dávam, pretože Jakub, teraz mne už sa dvakrát stalo to, že to bol prezbolečený developer. Alebo kto. A dal mi proste Candy Blossom. A ľudia, dajte na odber, nech už máme 70 odberateľov. Možno robiť nejakú súťaž. Najlepšie to bude, keď budeme mať 69. 70 máte. YouTube, prosím, nedávajte strike. No ani, ľudia, pozne dávajte unsub, lebo už sa mi stalo, že už dvakrát YouTube zrušil odber. Tam som to videl. Purple dali... Maťo? No? Maťo, giftneš mi tú Purple Dial? Napíšte 7-krát com do chatu. Nehovor, že to ideš robiť. Keď to robíš, ja ti dám sú. Negiftneš mi ten Dragon Fruit? Jo, nie, to je moje. Oh my, za 1 000 000 skoro. No. Hej. No, že teraz ideme pomstiť a že pôjdeme chodiť na random servery, kde by mohlo byť nejaký takýto ľudia, ktorí by to chceli, áno. A my dáme nech napíšu aspoň 7-krát com a dáme mi report. Swearing game na... Nie, blbec. Ty si blbý, bro. Čo je na to zlé? To bude skôr dobre. Bro, reálne sú to kidi. Ale tak nemá sa bro, reálne to ja teraz ti dám ty kokos report, že swearing. Alebo bullying. Ale ja som mi len Ale prečo nie? Ale to sú fakt ľudia, ktorí ti otravujú celý svoj život. Bro, ale reálne sú to kidi, chápeš to? Guys, keď získame do konca týždňa 70 odoberateľ, tak natočím s každým, kto napíše na toto video, že dal odber, no ty neflexi, no tak natočím s ním video.
Reinhold, prečo nemám flexiť? Ja za to nemôžem, že mi to vyzrastlo. Ja neflexím, Ja za to nemôžem, že mám väčší lag jak ty. Daj mi to, vieš čo, daj mi to. Ja ti to nejdem dávať, bro. Ale dá... Bro, reálne to má hodnotu 20 To má hodnotu 20 biliónov. Tak to mi... Tak čo to nepredáš? No pretože ono to môže získať väčšiu hodnotu ešte. Jak to môžeš Ja nenávidím tvojho tohoto. Nádherný Chápem, čo už myslíš. Ja na tebe reálne vyšlem tú Red Foxku, ktorá za 2 minúty pobeží. Ktorá pobeží za 2 minúty a ukradne ti Beanstalk. Alebo Amber Lily by bola najlepšia, keby ti ukradne. No a potom by si mi musel dať bohužiaľ ten Moonmelon. Alebo máš Bro, ja za to nemôžem, že mi padla Red Foxka. Ja za to nemôžem, že mám väčší lag. A to ti padlo pod 100 anti-B? No čo si mi, no? Daj Sugar Apple in stock! Nie, reálne som tam teraz bol, ty som ma snažila. Ty si sa mi strašne lagoval. Aj ty mne. Master Sprinkler! Je. Čo? Čo? Že Master Sprinkler je. Ja vidím, jak ma ideš vytroliť. Dobre, vyni. Ja ťa netrolím. Si kúch. Dobre, ľudia, dá sa vyhodiť niekto toto? Ľudia, keď dáme, neviem, keď dáme do konca roka 100 doberateľ bude stream. Čo je veľmi stream môže byť aj teraz reálne. Stream môže byť aj teraz, lenže nám sa tak trošku buguje volácia, áno, hovor. Takže preto nebýva často stream. No. Vlastne ešte ani nebol stream. Ale mohol byť, lenže bolo ma počuť na streame. No ale ja viem, jak to urobiť, že ja si dám môj mobil k mikrofónu a zavolám ti cez mobil. No tak akože my môžeme dneska kľudne streamovať. Za 33 sekúnd vybieha Red Foxka. Mne za... Mole dal Godly Sprinkler. Nedal mu Godly Sprinkler. Mne dal 2 reálne, bro. To není nič vzácne. Tak to by si mal mať 50. A zase sa to lago. Neviem, čo je s tým. Tatan. Takže ľudia, a keby ste chceli, môžeme dať vám na naše najväčšie, napríklad, dobre, môžeme dám vám napríklad tento 50 kg Beanstalk, tento Sugar Apple a dám vám ešte... Tebe rozbehla Red Foxka, a už ideš 5. A 45. A daj ti neviem radšej. A nič ti nezobralo, bro. LOL. Ale ona má na to 10% šancu. Ale zasa ona to robí každých 7 minút, chápeš? No, tak to nie je dobré. Ale každých 7 minút to robí. A ona čím je staršia, tak tým má väčšiu šancu trošku. To ináč to možno väčšina z vás nevie, ale je to tak. Takže ľudia, nezabudnite na dohodu. Keď dáme 70 zoberateľov do konca
do konca týždňa, dneska je štvrtok, no tak... Nie, do pondelka. No do pondelka dáme 70 odobrateľ, napíše ako prvý piati, ktorí napíšu, že majú u mňa odber. Ja si to ešte skontrolujem, nebojte. Proste natočím s vami video. Takže lepšie vám dať odber. A a prezdielame vás. Dalo by sa to tak povedať. A dáme... No vlastne vás prezdielame aj vyslavíme trošku. Nie, a keď máte YouTube kanál, no tak dáme vám aj shoutout na váš kanál. A dáme aj Leovi, nech urobí shoutout na váš kanál. Tian, ty si blbý, reálne ty si povedal jeho meno. Ja viem. A tak... On sa myslím, že predtým tak volá. Ale tak to nevadí akože. On sa tak, kaman, vystrihneš to potom. Vystrihne, neboj. Bro, pretože ja ti to strihať nebudem. A nechceš byť môj strihať? Kaman, ja som mal byť tvoj strihač, lenže ty si sa rozhodol, že si to budeš strihať sám. Mám ti poslať video? A ty nemáš strihací program. Job. Akože, ty kokos, kľudne si dám Sony Vegas. Sony Vegas. Najlepší strihací program. A vieš, ja ti pošlem to video. Bro, kaman, ja ti to ešte zle nastriham a potom mi budeš nadávať. Nie, ja ti naučím strihať. Ty nie si normálny, nie, ja ti neverím, neposielaj mi to. Pošlem ti to. Ty sa potom zase rozplačkáš, že to je zle nastrihané. A nie som taký boj. Ja som mega spotený. To si vonku asi. Prečo? Počka, my natáčame video. Dosť. Ja? A dopozerajte do konca, lebo možno to bude nejaká súťaž, možno to bude tak, že dopozerajte aspoň. Dajte like. Maťo, ja reálne trolím tvojho kraba. Jakub! Jakub, stoj tu, alebo nevydám toto video. A nebudeme už natáčať. Stoj tu. A žiadne teleportácia. Jakub! Si povedal, že tu mám stať? Nie, ten krab ti už zobral peniaze. On ti už zobral. Nezobral. Zobral 430. Mne to nič nezobralo. Zobral, mne to tu ukázalo. Mne to nič nezobralo. On zobral, potom by nešiel späť. Mne to nič nezobralo, program. 430. A shoutout Petr RMF, potrežisko RMF, že chcel s nami natočiť video, ale bohužiaľ musel ísť, takže veľký shoutout. Tu máte... Bro, ty rámne shoutoutuješ každého druhého človeka. Nie, ja neshoutout... Vieš, čo je shoutout? Áno, viem, čo shoutout. Za 2 minúty pôjdeme na Red Foxka, pekne. Teším sa. Maťo, ju kúp, nepôjde Red Foxka. Vieš, ja idem troliť tých hráčov, ktorí chcú tieto klub. Kam ty ideš reálne reportovať? Mohol mi dať... Ja už skoro nič nezarábam, akože. Daj mi niečo, ja som štvrt. Ja som štvrtý, ako daj mi niečo. Daj mi niečo, čo má 20 biliónov hodnotu. Reálne, ty si... Ja za to nemôžem, že reálne, že mám moc dobrú záhradu a
ty si moc chudobný. Jak to, že si získal 500 miliónov? Takzvané, keď bola Celestial noc, tak som vlastne? trošku farmil. A to býva kedy? To býva kedykoľvek. No, dobre. Ľudia, dajte odber. A giftnite mu niečo, nech po mne stále neškomre. Kubo, ty si môj asistent, pravá ruka, by the way. By the way, pravá ruka. Možno bude chudá ruka. Zase. To bolo čo? Ty si ako pozastavil hovor? Nie. Aha. Ľudia, dajte nám Gine, my sme podľa mňa jeden z najrastejších no ani, no to je sa. Najrastúci kanál. Už za jeden deň 30 odberov. Nie, no? Tak 28 či koľko? Jakub, už budeme končiť video? Strihač. Čo? Strihač, už budeme končiť video? Dobrá. Takže, tak ľudia, toto je koniec videa. Mňa to reálne píklo, bro. Mňa to píklo. Tak bude outro bez teba. Tak ľudia, toto bude koniec videa. Tak ľudia, toto bude koniec videa. Dúfam, že ste si ho užili. A dajte odber, like, keď ste to pozerali sem. Veľmi nám to pomôže. Čaute.